Zdravím vás u ďalšieho videa. Dneska tu máme Roblox a ideme si zahrať Dandy's World. Ozvem sa vám, až budem v tíme a začneme hrať. A musím si zvyknúť, takže pokiaľ budem umírať a budem v nových tímoch, tak sa na mňa nehnevajte. Pokiaľ chcete, tak ma to môžete v komentároch naučiť, ale tu sa toľko toho zmenilo, že ja ani neviem to ovládať. Ja neviem to ovládať. Tu sa za kvapky, by the way, dá kupovať na začiatku leukoplast a tak ďalej. Lekárnička. Ešte to také zrýchlovačko, neviem ako sa to volá. Proste šialenosti. Ešte vám to ukazuje, aké postavy nemáte medzi tými, ktoré máte, a predtým to tam nebolo. Ja som si nestihla zvyknúť ani na to minulé, na ten predposledný update, a už je zrazu nový. Hej, už je zrazu nový a ja som si nestihla zvyknúť ani na ten predtým. Ježi, už to kecam minútu. To nevadí, takže budem vám to strašne strihať, lebo proste. Lebo by ste sa mohli nudiť. Preto. No, tuto máme. Hello. Dobre, takže o tomto som ja hovorila. Ja, aby som bola fair, tak ja to nebudem kupovať, aby to bolo fair. Bo všetci, kúkajte si, všetci si to kupujú. Normálne ešte toto, ešte dvaja, ešte jeden, už len ja a ešte niekto. Ježišmaria. To ne. Jaj? No ale veľa z nich si to kúpilo. Je na dobrej strane. Veľa z nich si to kúpovalo, hej? Veľa z nich. Takže ja sa vám budem ozývať o takých 5 poschodí. Napríklad keď bude 5, no tak sa vám ozvem, keď bude 10, 15, 20. Viete, čo je môj cel? Jasné, cel. Dobre. Úplne totálne viem rozprávať. A viem ešte k tomu hrať za Pebblesa, fakt viem. Viem to ovládať a viem odvládať túto hru znova. No, takže ja sa vám ozvem. Môj cieľ je ísť do... čo si našiel? Do vlastne 20. poschodia. A skúste hádať, prečo. Skúste to len tak uhádnuť. Hej, predsa len. Len tak hádajte, ja si počkám. Ja si na to počkám. No, takže tak, uvidíme sa u 5. poschodia, takže čus. Ty vole, ty dobre strážiš? Tak dobre, no tak stráž kvapku, ktorú strašne chce. Tak ja ju tam teraz uväzním, OK? Čo si ma vošahával, ty? Ty čo ma vošahávaš? Čo ma ťaháš? Vypadni odo mňa. Tak som netušila, že v tejto hre sa dá vošahávať niekoho. Ďakujem ti, že si mi to ukázal, ako ma trískal. Ty si do mňa trískal a ťahal ma za chvost. Alebo za tú moju kvetinu, čo mám na sebe. Aspoň teraz sme sa zhodli na niečom všetci. Ja som ako prvá, ja som vyvolená, že som vám všetkým nakázala, že to máte urobiť takto. Jasné, gop. Ona to veľmi potrebovala. Ona to strašne potrebovala, že? Teda ale premýšľaš, nič nekupujte. Nedotýkajte sa toho. Predstavte si, že v tom je jed. A vy to viete. A vy si to zoberiete. A umriete z toho. Že sa nedotýkajte toho. Nedotýkajte sa toho. Nedotýkať.
Dobre, už sa toho nebudete dotýkať. Chcete vedieť niečo? Ten Gob, on ma stiahol skoro k smrti a ja som myslela, že toto. Počkajte chvíľku. Tento Gob, on ma stiahol k smrti, ja som myslela, že hitol mňa, ale on hitol sám seba. Hehe. Haha. To máš za to, že si ma chcel stiahnuť k smrti. Keby som vám to tak mohla sem dať. Lenže bohužiaľ ja mám taký program, že sa to sem dať nedá. Bohužiaľ. No takže máte smolu, no. Ale to nevadí. Budete tu mať iné, lepšie veci. Takže uvidíte teraz už len malé výstrižky. Väčšinou budú výstrižky. Takže zatiaľ čus. Môžem vás všetkých poprosiť, aby ste mi dali nejaký lifehack, ako zostať vo výťahu, prosím. Prosím, pekne prosím. Pekne, prosím. Zdravím vás, sme tu späť a viete, ako privítam, ako proste privítá, ako mňa to privítalo sem. Krásne. Výborne. Je tu vínček. Výborne. Chyba som už dokončila. No super. Aspoň, že to máme na videu. Som normálne v piatom poschodí našla výho. Dokonca aj v 7. som niekedy našla. Akože dobré, to není zas taký přepichalé. Kedy sa to dalo nájsť? Len proste v 19. poschodí! Čo ty sem lezieš? Ty sem nemáš čo liesť. Ja sa snažím niečo naplňovať. Či by ťa zaujímala? Mne by zaujímalo, či ubýva nám šprint. Ne, neubýva. Je tu úplne safe. No. Dobre, takže bez. Dobre, ale furt je to pre mňa taký dobrý štart. Hezký mne. Pekne ma to privítalo do tohto poschodia. Pekne ma to sem privítalo. Ale ja už to privítanie sem nepotrebujem. Bohužiaľ. Prišla si dosť neskoro. Musím ti uznať. Si prišla fakt neskoro. Dobre, teraz mám jedno srdce a musím si na seba dávať lepší pozor. Len tak som vám to oznámila, pretože aby ste sa ma potom nepýtali, že kedy som stratila srdce a ja by som toto robila. Tak proste. Takto a takto a hotovo a tak a pekne. Ne. Nebudem k nemu, nepôjdem k nemu. Nie. Ja som mŕtva. Ty si mŕtvy. No. Čo som ti neříkala, brácho? Čo som ti neříkala? Že tak... Ideme sa v 20. poschodí, pokiaľ to bude možné, tak zdar. Hello, GG. Dobre, takže tak. Hello there. No tak to ty jak zdrháš, kam? To jak behá? Ty si sa naučil nejak novie behať. Ne? Áno. Normálne, ja som vám snad nehovorila na začiatku o tých zmenách. Nehovorila som to na videu. Či nehovorila, ja neviem. Odpočívej v pokoji, baby mama. Tenhle název udělala teda dokonce dvakrát. Jednou má 84 milionů zhlednutí, druhý má 100. Dobre, teraz sa musím hýbať hlavne.
Lebo ja tu budem takto číhať. Ja tu budem behať. Číhať. Tu budem číhať, či sem nikdo nepríde. Že ona jenom skočila na ten jako hrad a potom dělala, že umřela. Ale pochopilo by to na to 4letý dítě, že ta holka fakt umřela, takže ona by se potom úplně bála, že její oblíbená youtuberka umřela. Ale potom druhý den vydají další video a ona zase žije, že jo. Víte, jak hrozně jako matou ty úplně malý děti bejt. A prostě je to to, jak je to strašně nebezpečně jako emocionální, že pořád se tam někdo ztrácí, pořád jim umírá, taťka pak umře, mamka pak umře, jedna pak umře. Ale ja vám neviem, či som vám to hovorila. Napíšte do komentárov. Další název videa je Komentárov. No a ja idem teda umírať. s tou myšlenkou, že jejich dítě umře a pak ještě takhle zneužívat pro peníze jako clickbait. A nebo dokonce i dělat, že fakt umřelo v nějakých z těch videí. By the way, jak se to jmenuje nejklidnější dítě, ono to je asi fakt pravda, protože to ze všech těch videí vypadá, že ta Izabel je třeba 3krát klidnější než všechny ty ostatní děti, protože jí jde líp ta aeroyoga a je jakože zajímavější pro video, že ona je taková jako šílená, taková crazyna, takže kvůli tomu je pořád těch videí. Ona a ty ostatní děti vypadají jako, že se o ně tolik nezajímají, dokonce se hodně lidí bojí od svých sestr, protože říkají, že je snad slušná, že má pod očima zapadá. Tak ale už to bude. Som sa sem prebúk. Ja mám takéto šťastie na toto, že viem vždycky tam behnúť, presne keď sa to otvorí. Ja ťa chcem vidieť zblízka. Nebehaj mne. Prečo si mne behal? Som nemala šancu to vidieť. Nevadí, takže ja tu poruším, už miliónkrát, čo som povedala. No dobré, tak budem tu mať takéto malinké výstrežky, takže čus. Hello, sme v novej mape. Si nešiel po mne, ale pohol by. Ona tam robila mašinu. Jeden. Bla bla bla, dobre. Takže tak, no. Ma to takto desí. No, takže tak. No, takže sa vám tu ozvem, pretože chcem dokončiť Sprite. Takže tak, no. Takže sa vám ozvem, keď budeme na Sprite mape, alebo ho prípadne nájdem. Tak sa vám ozvem, alebo vám to aspoň oznámim. Poďte sa, ja by som vám neklamala, ja by som vám ukázala. Hej, ako to vyzerá. No, takže čo? Máme tu. Niekto nám tu odišiel. Takže idem pomáhať ostatným. Pretože niekto nám tu umrel. Ja mám pretuchu, že bude to Gob. Alebo je to ten oný typek. Ale je to Gob. Zomrel sa píchu. Gob. Umrel Gob. Zomrel. Už není mezi nami. No. Je teraz niečo došlo. Že on umrel. Vlastne on zomrel v tomto fóru. Toto poschodí teda, preklad. Je Gob. Pustí. Jak si ma všiml? Jak si ma videl? Poď ku mne, len tak pre srandu, vieš čo. Diváci, mne sa pribudlo z ničoho nič srdce. Som na tejto mape. Mám taký pocit, že to bude aj ten, koho hľadám. Zatiaľ som nenašla to, čo hľadám a viem sa, že to tu je. Ale ja som to len nenašla. Ale nie, ja som to prehľadala celú mapu miliónok. Okrem tuto som ju moc neprehľadávala, ale som ju nechce. Dobre, tak sa vám ozvem. Čo? Nie, prosím. Nie. Tak a tu naša cesta končí. Tu sme.
zaseknutý na veky vekov. Ja už sa odtiaľ nedostanem. Už nikdy. Proste tu zostanem. Výborne. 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 Tliska. Tliska. Výborne. Tliska. Fakt úžasný. Wow. Super. Ja vám za trest nebudem pomáhať a urobte si to sami. Vy ste za to hlasovali, tak si to spravte sami a keď ste doteraz to zvládli v pohode, no tak to vám nič neurobí predsa len. Ja sa nechám fakt zabiť. Já vůbec nechápu, že se slovo etika objevilo na jejich stránce. A důvěryhodnost. Společenská udělat pro svět něco dobrého. Já si myslím, že nejlepší věc pro svět je založit si firmu, která bude odesílat 61 miliard nekvalitních blbostí z Číny ročně a bude tím znečišťovat celou planetu. To si myslím, že je jako nejlepší věc, kterou můžete pro planetu udělat jako kdykoliv. Takže to doporučuji všem z takovouhle firmu založit, protože pak jdeme radši na druhé, Nejde nikde tu. Tohto typka milujem. On mi pomáha strašne moc. Aj moc ma môže zabiť. No a toto by bolo z dnešného videa všetko. Prepáčte mi, že to bolo tak krátke, ale proste som umrela zbytočne a už tam bol len jeden človek, takže mi to nedávalo. Super, takže čau.